Strana Sme rodina sa prepadáva a momentálne sa nachádza v zóne ohrozenia. 3 roky brzdili reformy vlastnej vlády a Boris Kollár sa vyhrážal odchodom z koalície tak často, ako striedal Milenky. Teda, nie, ale dosť často. No. Sme rodina preto trúbi do útoku štartom volebnej kampane so sloganom Pomáhame, neriešime ega. A s hlavným volebným motom, so šokujúcim, až by som povedala, filozofickým posolstvom, sme normálni. Strana prichádza aj s novým stranickým periodikom Normálne noviny, kde okrem rozhovorov s potentátmi strany ponúkajú aj recept na tradičnú slovenskú fazuľovú polievku podľa Borisa, či tuniakovú natierku a la krajniak. Tá fazulovica ma neprekvapuje, však aj ten ich volebný program stojí za prd. Nie, ale to, ten slogan Sme normálni, to funguje rovnako ako ten názov strany, že Sme rodina. Že pri obidvoch chýba pred tým úslovie, že ale inak. Hej. Ja to uvediem vo vede, hej, že tatinko má frajerky po celom Slovensku, ale inak sme rodina. Náš predseda je bývalý mafián, ale inak sme normálni. Ale ešte k tomu receptu, k tej fazulovej polievke by som myslela, že tam treba dopísať taký dodatok, že nejesť fazulovú polievku, keď sa chystám na rande alebo do kina. Celé moto, hej, aby... Ak tak len na bojový film. Zlatko, kam pojdeme? Vieš čo, mal som fazulu, ideme na Dunkirk. Milano, umravni to trochu. No, nie, ja rozmýšľam nad tým, sme rodina. No. Čiže sme normálni. A čo potom znamená, keby boli nenormálni? Čo, kam by to išlo? Vieš? To je jedna vec. Ale na druhej strane, ruku na srdce. Keby sme všetci, my chlapi, ano, mali takéto zázemie, že 13 detí, nebolo by nás 5, ale už 50 miliónov. Takže hurá do toho. Ale to mi matematicky nevychádza. My by sme si museli zdieľať tie partnerky. No, čo? Dobre, no, dobre, čo? Dobre. Len ako poznámka. To je nejaký problém. Nie. Nie, ja som aj k tomu... Podobne sme rozmýšľali samo, lebo ja si hovorím, čo to tí Borisovci majú za kreatívcov, hej? Ktorí vymýšľajú tieto motá a slogany a tak. Čo to je už naozaj za blbosť? Pomáhame, neriešime ega. No všetci tí sprejeri, čo počas tých kampaní budú jasne tam niečo dostrekovať, tak pomáhame, neriešime ega. Jasne, že dostriekajú, pomáhame, neriešime svoje ega. Svoje, nie, sme normálni. Jasne, že tam bude nenormálny dostriekané, lebo to je nahrávka na smeč všetkým protivníkom. Nezabudnem, už neviem, v ktorej kampani to bolo, ale tiež mala jedna politická strana výborné heslo a to bolo, že poznáme cestu. No tak viete si predstaviť, čo tam bolo. Samozrejme, nepoznáme cestu, niekto dostriekal. A najlepšie bolo, to sa opakovalo veľmi často, sme po 10. dúfam, poznáme cestu, dostriekali do riti. Poznámku k tým jedlám. Tu chýba podľa mňa jedno jedlo a aj by sa súčasne by naozaj boli, začali byť možno normálni. Vajcia do skla a la Boris. No toto budú, počkaj, toto na budúce budú mať tam. K tomu sprejovaniu, Eňa, tak si to podrobne povedala, že ja nepochybujem, kto to sprejuje. Ja len tak veľmi krátko k tomu, že mňa na tom prekvapuje vždy, keď sa také niečo objaví, že sme normálni, že a čo ste boli doteraz, že to je, že to je také niečo, jak teraz mňa prekvapilo, že zrazu bola menovaná vláda odborníkov. Hovorím, čo tam doteraz boli, idioti, alebo vieš, že... Áno, no.